Ahoj, ja som Daniel, som oficiálny blázon a dobrodruh. Dnes som sa vybral na pár dní táboriť do prírody, ale vzhľadom na to, že stále pršalo a snežilo a sneh sa topil, tak stúpla spodná voda, stúpla hladina riek. A toto je jedno z jazier, kde je hladina stúpnutá asi o 1 meter. A rieka Váh, tam je to ešte horšie, tam je hladina stúpnutá asi o 1,5 metra. Vonku je -3 stupne Celzia, vietor je 35 km/h, nárazoch do 55 km/h a pocitová teplota pri tomto vetre je asi -13 stupňov Celzia. To znamená, že už je riadna zima a je taká zima, že je až Danielovi zima. No, Daniel si musel dať rukavice, Daniel si musel dať čiapku, Daniel si musel obúť aj ponožky, pretože už mi bola neuveriteľná zima na nohy. Som kráčal asi pol hodinu na tomto vetre, bez ponožiek, bez rukavíc, bez čapice a to už sa nedalo vydržať. Som sa musel poobлекať. A toto je rieka Váh a tu je vidno, okolko stúpla hladina. Približne o 1,5 metra stúpla hladina a podľa tých nánosov, ktoré sa nachádzajú na tých stromoch, to vyzerá, že tá voda môže stúpnuť ešte vyššie o ďalšie možno 2 metre. Ja som odhodlaný táboriť pri rieke Váh alebo pri niektorom z týchto jazier. Ospravedlňujem sa za to, že sa mi horšie rozpráva, ale už má stuhnuté ústa z tej zimy. A som zvedavý, ako túto situáciu vyriešim. Pretože v noci má byť približne -8 stupňov Celzia, možno aj -10 stupňov Celzia. Ja používam celoročne iba letný spacák Carinthia Tropen, letný spacák, takže mám na sebe viacej oblečenia, zároveň používam termofory s horúcou vodou. Za takýchto podmienok, keď veľmi fúka vietor a hlavne keď je zima, tak si je potrebné nájsť si závetrie, takže budem sa musieť snažiť, aby som si našiel nejaké vhodné miesto, kde nebude fúkať vietor alebo bude fúkať čo najmenej. No a tam potom už si budem pripravovať večeru, chystať fľaše na termofor a uvidíme čo zajtra. A som tu dobrovoľne. Som sa rozhodol, že chcem to vyskúšať a chcem to vyskúšať aj za takýchto podmienok. Aj keď teda ten vietor nebol na pláne. Ale o toto bude mať zaujímavejšie. Ukážem vám, ako prežiť. Aj za takýchto podmienok. Za bežných okolností sa v týchto miestach nachádza kamenná pláž. A ten strom, na ktorom sú tie ľadové cencúle, jednoducho býva na kamennej pláži. Takže takto je tá voda stúpnutá. A ja už len dúfam, že nebude stúpať viacej. Takto extrémne silno fúka vietor. Šípky sú cenným zdrojom vitamínu C. A ja ich konzumujem pri každej vhodnej príležitosti. Hlavne v zime má človek nedostatok vitamínu C. Kúsok od cesty som našiel takýto spílený strom. Tak som si urobil krátku pauzu, nech si doplním tekutiny. Nalial som si horúceho čaju z termosky, dodal som si chladnej vody. Pozrite sa, aké má Daniel šťastie. Niekto tu vyhodil zemiaky a mám pocit, že dajú sa z nich povyberať ešte dobré, ktoré by sa mohli dať uvariť alebo upiecť.
A ak sa čudujete, prečo som si nezobral tých zemiakov viacej, po prípade všetky, tak z toho dôvodu, že tam bolo veľmi veľa zlých, poškodených jednoducho tie zemiaky. Tak toto miesto je neuveriteľné z dvoch dôvodov. Za prvé, je tu bordel, je tu neporiadok. Neznášam to, keď ľudia robia neporiadok. A za druhé, lebo ja som si to najprv skontroloval, pozrite sa. Za druhé som tu našiel toto. Pekanové orechy. A sáčok je stále plný vzduchu, to znamená, že není otvorený, nebudú poškodené a pravdepodobne sú len po dátume spotreby. 29.10.2022. No, pre mňa budú jedlé, ale vy to prosím vás nerobte. Nerobte nič z toho, čo robím ja. A bohužiaľ na tomto mieste nemám prístup k vode, aj keď rieka je hneď tam. Tak sa musím zase posunúť niekam ďalej, úplne iným smerom, ako som pôvodne chcel ísť. A nájsť si konečne vhodné miesto na taborenie. Nevadí, Pán Boh zaplate za to málo. No nečakane sa mi zadarilo. Zemiaky, pekanové orechy. Takže malo to význam sem ísť na tieto miesta. Ja som chcel ísť pôvodne opačným smerom, nie sem. A keďže som smedný a zároveň mi je veľmi teplo, tak teraz keď sa napijem studenej vody, tak to bude mať len pozitíva. To znamená, že prebytočnú telesnú teplotu znížim príjmom tej studenej vody do seba. Ona není studená, ona je ľadová. Ľadová. Oh. Takže musím piť veľmi, veľmi pomaly. Pekné vtáky, čo? V tej vode už plávajú kúsky ľadu. A ja to pijem také studené. Pardon, také ľadové. Oh. Aj toto môže ohroziť vaše zdravie. Nerobte nič z toho, čo robím ja. Predierám sa tu krížom krážom cez tie kroviny. Som sa pod kolsom spadol a sa mi odtrhlo pútko. A bohužiaľ so sebou takéto náhradné nemám, tak to budem musieť nejako vyriešiť, že to len uviažem a keď prídem domov, tak jednoducho to opravím. Do paroma. Plachtu už mám natiahnutú. A teraz si troška upravujem táborisko, jednak aby som si pridal suchej trávy tam, kde treba, kde je jama, takýto, no bohužiaľ zvierací chodník, ale lepšie miesto som nenašiel. A zároveň tu niekde budem mať piecku na drevo, takže aby tie suché trávy bolo v jej okolí čo najmenej.
Aj keď teda ono to je vlhké všetko, neuveriteľne vlhké. Pršalo, mrzlo, snežilo. Toto je voda z jazera, ktorú som nabral asi pred hodinou a vzhľadom na to, že stále nemám postavenú piecku, zapálený oheň a už som veľmi smedný, tak si idem napiť tejto zamrznutej vody. Tu je môj letný spacák Carinthia Tropen. Dal som ešte deku a už, ako som ukazoval, hrubá karimatka, tenká karimatka. Tuto som použil s tou hliníkovou fóliou z toho dôvodu, že predpokladám, že ten hliník zabráni tomu, aby prenikala vlhkosť do tej karimatky, aj do tejto bielej peny, aj do tejto karimatky, aj do tej deky, aj do spacáku a tak ďalej. No a samozrejme, táto plachta je takisto dvojitej vrstvy a určená na to, aby zabranila vlhkosti preniknúť do spacáku. Konečne som to postavil. Zabralo mi to neuveriteľne veľa času a až teraz idem urobiť čaj a na večerať sa. A vonku je minus 6,3 a fúka. Toto je veľká skúška Danielovej trpezlivosti. Keď som bol vonku, mimo prístrežku, vietor fúkal stále smerom tam. Ako on sa točil, ale keď som namontoval tú celtu a som pri strežku, tak ten vietor nie len, že sa točí vo vnútri, ale jednoducho ten vietor stále mení smer, stále. To je neuveriteľné. No katastrofa, katastrofa. Okrem toho všetko drevo je vlhké, nechce to horeť. Hodinu a pol mi trvalo, kým mi zovrela voda na čaj. 2 litre. Liter do hrnčeka, liter do termosky. No katastrofa. Tentokrát som si dal záležať a odrezal som suché drevo, ktoré bolo nad zemou na strome, tak to už horí lepšie, ale aj tak nie je dostatočne suché na to, aby horelo tak, ako má. No katastrofa. Ešte, aby som to upresnil. Je vlhké drevo, a pred chvíľou ešte fúkal stále vietor, odfúkal ten plameň preč. To znamená, že teplo z toho plameňa utekalo preč, mimo toho hrnca. Za ideálnych podmienok, keď má suché drevo aj bez vetrie, tak táto piecka na drevo zovrie 2 litre vody, privedie do varu približne za 7 minút. Takže to je výkon porovnateľný s rýchlovárnou kanvicou. No ale teraz som spravil chybu ja, že som nazbieral drevo len také, ktoré bolo pohodené nad zemou. Prikladal som, fúkal silný vietor, všetko odfúkal preč ten plameň. No a trvalo to 1,5 hodiny. No katastrofa. Toto je veľká skúška. Vonku je minus 5 stupňov Celzia. Mne zatiaľ není nejaká výrazná zima. Ja si teraz robím ešte druhú termoforovú fľašu. Chystám si ďalšiu fľašu na noc, termofor. Ešte musím tento ľad odtiaľ roztopiť a už potom pôjdem konečne spať. Ale keď všetko funguje tak ako má, že je tam suché drevo v tej piecke, zároveň nefúka ten silný vietor, tak sa to dá krásne zohrievať.
Vonkajšia teplota minus 8,6 stupňa Celzia nad nulou. Dobré ráno. Je ráno druhého dňa výletu. Už je 9 hodín. Je mi chladno. A vonku je stále minus 6 stupňov Celzia. Ale keď sa pošťastí, tamtým smerom je východ slnka, takže za chvíľu by som tu mohol mať aj slnečné lúče. Mohlo by to byť teplejšie. Teraz vyjdem von zo spacáku. Nechce sa mi do tej zimy, ale musím. Založím si oheň v piecke, zohrejem si vodu na pitie, dám si raňajky a priorita dnešného dňa bude nazbierať suché drevo. To je to najdôležitejšie, aby som tu mal oheň, aby som nemusel dýchať ten dym, tak ako včera. Našťastie je bezvetrie, takže mohlo by to byť výrazne lepšie, čo sa týka dymu v prístrežku. A začala ma boleť ruka, táto ľava, tak mám ďalšiu komplikáciu do života. Na slnku je v podstate príjemnejšie do čerta. A tam mám tábor. A hlavne sa vám musím ospravedlniť za zníženú kvalitu zvuku, pretože kúsok odtiaľ to vedie cesta. Je tu veľká premávka aut a bohužiaľ ten zvuk je veľmi zlý v tomto videu. Slovensko je malá krajina, je tu veľká hustota obyvateľstva a všade sú nejaké cesty, nejaké ľudia. Ale vám ukážem, ako som tú plachtu, ako som ju našponoval, natiahol. Do tohto jazera si chodím naberať vodu. Do rána voda primrzla, je tu trocha ľad. Daniel, daj si pozor. Hej. No a teraz konečne idem si nabrať vody, idem si v prvom rade založiť oheň v piecke, nabrať si vody, zohriať si vodu na pitie, raňajky a tak ďalej. A drevo, Daniel, drevo. Ešte som vám chcel ukázať napríklad drevo na oheň. Bude dobre takéto suché, ktoré je na strome, suché drevo. Takéto drevo keď získam, tak budem spokojný. Ale budem musieť chodiť po okolí a vyberať tie správne suché konáre. Neviem, či to je dobre vidno, ale v tomto mieste to mám opuchnuté a bolí ma to. Ja zistujem, že mám veľký problém a ten veľký problém je drevo, pretože približne pred 2 týždňami veľmi veľa snehu nasnežilo
a potom v priebehu pár dní sa ten sneh roztopil. A všetky tieto konáre, ktoré sú takéto suché a sú ešte na strome, tak väčšina z nich je vlhká, jednoducho je mokrá. Obzvlášť tuto pri kmeni. A veľmi ťažko to horí. Tak idem sa tu teraz poobzerať po okolí, či sa mi nepodarí nájsť, respektíve či sa mi podarí nájsť nejaké vhodné palivové drevo, ale ak nie, tak budem to dneska musieť nejakým spôsobom zvládnuť a zajtra sa presťahujem na iné miesto. Jednoducho nájdem si iné miesto, pravdepodobne niekde pri rieke, a tam by to s tým drevom mohlo byť oveľa lepšie, pretože tieto stromy, jelša, tak oni aj tú kôru majú takú hrubú, tá hrubá kôra sa ľahko napije vody a potom je to všetko vlhké, veľmi ťažko to vysychá. Ono to v podstate ani nemá šancu vyschnúť, pretože takto v noci, keď mrzne, tá voda zamrzne v tých konároch. No jednoducho je to veľmi zlé. Toto je niečo, s čím som nepočítal. S takouto situáciou som nepočítal. Som na nádhernom mieste, mám tu okolo seba jazera, vodu. Už som chcel sa plávať, ale bohužiaľ nestíham. V prvom rade musím si zabezpečiť drevo. Som na nádhernom mieste, ľudia sem nechodia, lebo sa sem nemajú ako dostať. Nevýhodou je tam tá diaľnica, to je katastrofa, to je hluk od rána do večera, od večera do rána. Ale bohužiaľ budem musieť asi z tohto nádherného miesta odísť. Toto síce ležalo na zemi, toto drevo, ale mohlo by mi to pomôcť. Možno, že mi pomohol aj bobor. Vyskúšam nájsť také, ktoré nie je surové drevo, ale toto vyzerá byť, že no uvidíme. Tie bobry sú tu dosť aktívne. Pre mňa by bolo úplne najideálnejšie, keby som nachádzal, lenže aj to drevo, ktoré je suché a je ešte na strome, ono už častokrát býva práchnivé a jednoducho toto vyzerá byť výborný kus. Uvidím, koľko z neho získam. A ešte ďalšia vec je, že tuto ako mi tá ruka opuchla, ten hrb, ktorý tam vidíte, pravdepodobne to mám z toho, že keď som robil batoning, že som štiepal drevo s nožom, tak sa mi prenášali otrasy cez ručku noža priamo do tohto miesta na ruke zo spodu. A pravdepodobne to zranenie vzniklo tým spôsobom, že sa tam niečo narušilo, poškodilo a no a teraz pozitívne správy. Ak získam dostatok dreva a zajtra má byť pekne slnečno, akože to malo byť aj dneska, ale dneska celý deň takto je slnko zaťahnuté na poli cez mraky. Respektíve, alebo ako by som povedal, slnko svieti cez mraky a to není dobré. Ale ak získam dostatok palivového dreva a zajtra by bolo slnečno, tak by som si išiel konečne zaplávať do jazera. V rámci otužovania bývam teraz v ľadovej vode 20 minút, ale to robím doma vo vani na dvore. Tu v jazere by som bol vo vode, čo ja viem, 10 minút a hotovo, to stačí. A ešte vám tu ukážem aj tuto, aké to je zatopené všetko. Tu je to dobre vidno. Táďaľ to bežne vedie prijazdová cesta. A vzhľadom na to, že stúpla hladina asi o 1,5 metra, možno aj o 2, tak to je zatopené a ja keď som sem išiel, tak ja som bohužiaľ musel sa predierať cez tieto kríky a to je bordel, to je neuveriteľné. Chliev, neporiadok. No čo Daniel, toto je v akom stave? A to vyzerá byť práchnivé. Ak je to drevo práchnivé, to znamená, že bude aj nasiaknuté vodou, napité vodou a bude, a bude veľmi ťažko horeť a to není dobré.
Som zvedavý, ako dlho potrvá, že to už ja tu nebudem, tu budem zase niekde inde. Som zvedavý, ako dlho potrvá, kým tá voda klesne natoľko, aby to bolo znova prejazdné. No dobre, Daniel, už si toho narozprával dosť, tak bolo by na čase ísť niečo robiť. Pretože čas uteká. Za chvíľu slnko zapadne a zase budem v takej nepríjemnej situácii, ako som bol včera.